Všetci prejdete sem. Všetci sem. Tak, širší stopy trošku. Tak, chrbát predný. A šup do hora. A sedíš. Pomaličky, výborné, postav sa. Dolu. Porota vážená. Maximum 3. Môže byť trojka? Si spokojný? Tak je to poď. Hop. Postavím sa pekne, položím. Tak, porota. 2. Spokojná? Hop, hlavne sa nedívaj. Tam máš divákov. Stop, stoj. Dole. Ďalší. Hop. Stoj. Dobre. Vy ste efektívni. Ďalší. Hop. Postav sa pekne. Dobre, dole. Tak čo? Jedna minúta, dobre sa? Poď. Dole. Pozerá na nich, či teda. Tak, dobre, poď. Počkaj. Postoj, rucho, chrbát. Trháme. Pozri sa, že trháme. Položím. Trhali sme. Kde si tu bol? Preč? Trh je na široko, že? No tak si široko na široko. Aha. No poď, hop. Postav sa. Dolu. No. Jak nerobíme? Čo sa to stalo? Spravili to dobre, ale pomýlil sa na začiatku. 2. Hop. Dobre, dole. Jedna minúta, jeden sem.
sa pozerajte, že keď to je na 1, tak to je na 1. Dobre, polož. Druhá. Tak oni sa môžu len zlepšiť, ale na 0 to je ťažko. Čo? Tak potom máš jednotku. Nina, všetko je dobré, len to takto odťahuješ. Pri tele to potiahneš. Poď ešte raz. Šup a sedíš. To je tak ľahké, že ani sedieť nepotrebuješ. Poďme. Si mala 1? Takže není o čom. Poď. Hop. Poď ešte raz. Na celých nohách sedím. Chrbát vystri. A hop. Šup. Položím, výborne. Katarinka. Skús to spraviť rýchlo. Ty to vieš spraviť rýchlo. Šup. To je ono. Polož, stačí. Jakub. Úchop. Rovnako. Máš? Hop. Dobre, stačí. Ešte dvojka. Poď, tu jednotka. Dvojka. To je jedno. Dobre. Jednotku dostaneš. Hop. Dobre, to je ono. Polož. Stačí. Poď ty. Chrbát. Šup hore. No prosím, keď sa pozrieš na divákov ešte, tak je to 1 minút. Vidíš to. A to je všetko otázka koncentrácie. Sústrediť sa na ten vlastný pohyb. Dobre, stačilo. A teraz ešte dvojice. Výraz, šup, zrovnám nohy, položím výmena dvojic, postoj, úchop, kolená od seba, dotýkajú sa kolená rúk. Hop, premiestním, šup do drepu, Karolinka, nespí, nadrazujeme, výraz, hop, Karolinka, poďte ešte raz, položte, pekne lokty hore. Šup, vysoko, nádych a hop, pomaly, nohy zrovna, výborne výmena. Cvičíme, chrbát ešte pekne vystretný, hop, spadne, stojím, výraz, hop, rovnám nohy, aha, výraz, šup, pekne rovnám nohy. Jedna. Kolena. Poď. Výraz. Rovnám nohy. Polož. Dneska. Jedna. Neobjektívne. Poď. Vyďalej. Polož. Ešte raz. Lebo z trepu to vždy vyrážové, tam sa musíš postaviť a potom to vyrážať. Budeš vyrážať, to vieš, keď si není sústredená, hop, hopky. A reflektuje, poď.
štýlom by som povedal, proti mojim, prosím, začali sme o čosi skôre, aby sme to stihli. Takto vlastne by sme ako skoro voľne do besedy, aby boli aj tie decká, aby ste sa mali možnosť aj dopýtať, čo je teda ako dobre, a potom ešte tie ostatné veci poviem, ktoré sa mi ako nezdali. Ale by som sa dneska poďakovať, že to teda tak zvládli pred takým širokým publikom, perfektne, a že skutočne existujú také súťaže, už pre takéto malé deti, kde nejde o to, aby zvýšili hmotnosť, ale aby to pekne zvýšili, technicky. By mali výstretý trvá, výstreté ruky. A že pôjdu na majstrovstvá Slovenska do Veľkého Vediera, kde sú štvorčlenné družstvá a tie súčty dajú toho víťaza. Bude sa tam súťažiť nie len s činkami, ale aj v skoku, trojskoku, vode, plnom obdove, zád, trhu a náhodne v týchto štyroch disciplínach. Takzvaný mládežnický športboj. A potom, a ja verím, že tu vidíte majstrov Slovenska v tejto kategórii, ktoré sú, vy ste štvrtáci? Že to je v podstate ročník 96. Niektorí starší. Samozrejme, rozumíte sa. Takže toľko k tomu. Ešte raz poďakovať pani učiteľke Driednej, že teda ma tu trpí a myslím, že tie detská získali tú schopnosť, že teda v ďalšom živote to uplatňa. Nech sa páči, máte nejaké otázky, či na nich? Celá činka má 6 kg. A je to tak myslené, lebo ja som prakticky na tom 10 rokov robil, aby som niekoho našiel, ktorý to spraví tak, ako to má byť, aby to splňalo hlavne bezpečnostné kritériá. V prvom rade bol problém tá žrť. Tam musí byť ohybná, lebo keby nejaká kovová alebo nejaká duralová, tak keď to decko niečo s tým spraví, padne mu to na hlavu, na chrbát, tak by ho to mohlo poraniť. Preto to musí byť také pružné, čo mi zase na druhej strane niektorí vyčítajú, že to je moc pružné, že tá technika nebude taká, ako má byť. Ale mne nejde o techniku, mne ide o to, aby to decko bolo zdravé a správne držalo chrbticu. Takže 6 kg. A potom ďalší problém boli tie kotúče, lebo takýto tvrdený molitán sa u nás v našej republike nevyrába, tak sme to museli doviesť a decka samozrejme čo by robili? No, štípkali by do toho, tak sme to zase museli obaliť do